Žiarlivosť je malé osobné peklíčko a niekedy nám trvá, kým rozpoznáme, že chyba nie je v nás, ale v našom partnerovi či partnerke, ktorí sú chorobne žiarliví. Ako rozpoznať, že to je za hranou? Prvým znakom sú časté a neopodstatnené obavy, že ste im neverní. Ak vás partner kontroluje, najprv nenápadne okrajovými otázkami, ktoré sa však postupne budú ostriť. Kde ste boli, s kým, ako vyzeral, čo ste robili. Chce, aby ste zmenili svoje správanie, spôsob obliekania, bráni vám stretávať sa s vašimi kamarátmi, neskôr aj rodinou. Chce vás mať len pre seba, vždy vedieť, kde sa nachádzate, s kým sa stretávate. Kontroluje vám telefón. Vyžaduje zdieľanie vašej aktuálnej polohy. To nie je v poriadku. Treba jasne nastaviť hranice, čo je pre vás priateľné a čo už nie. Nehanbite sa povedať, ako sa cítite, keď vás žiarlivosť zraňuje. Pamätajte, že nie ste zodpovední za emócie partnera. Zdravý vzťah stavia na dôvere, rešpekte a otvorenej komunikácii. Ak sa cítite byť pod tlakom, vyhľadajte odbornú pomoc. Držím palce.